Vyrážam z domu. Idem na Halách pozrieť nakrmiť nejaké miesta. Idú si tu rúmale. Idem nakrmiť si nejaké mesto alebo miesta. Uvidíme, či pôjdeme ešte dneska večer alebo až zajtra. Uvidíme, aký bude stav vody, stav hladiny. Ešte je dosť hore. Malo by sa tu už pomaličky ukludňovať, čiže v noci už okolo 140-150 iba. Už by to mali v pohode. Takže idem na spúšťak, som za minútku, za dve a idem sa pozrieť na nejaké to pekné miesto na váhu. Mám ešte jedno také vytipované, tak najprv idem tam, pozriem, ako vyzerá tam. Posunárujem si to, popozerám to a keď sa mi bude páčiť, tak nakrmím tam a je to trošku ďalej na preplavenie a uvidíme, keď sa mi to páči nebude, tak pôjdem na to miesto, kde teraz chodím na noc, takže sa hlásim z Jížďáku. A už som v tom nakladaní a skladaní toho člna aj s vecami, s lehatkom a so všetkým, čo potrebujem, úplne zbehnutý. Teraz beriem iba motor, sonár, baterku a nejaké gule, ale už som v tom fakt fičím jak ona, Fredka. Už mi to ide. Za 2 minútky, za 3 som nabalený. Tým pádom, že minulý mi odplavil Croxy, že bol odplachnem tieto staré črievice, čo som našiel doma vo vode a ideme na to. No, takže môžeme naskočiť, teda môžem naskočiť. Tu ešte furt docela plitké na tom zjazde. Musím si to trošku presunúť čom do hlbšej z toho panelu. Fakt toto je plitké ako. To sa musí uznať. Motor iba trošku dáme do vody. To bolo lepšie, to bolo. Fakt to bolo predtým. To bolo moc plitké, akorát musím to vlastne dať trošku prejsť. Zapneme sonár. Prejdem túto plytkú časť a za chvíľočku sa hlásim. No musím povedať, že ten vlak sa dáva dohromady za posledné roky, lebo vidíte tie trsy tráv, že ak sú pri kraji, to nejak 1,4 tu je, sa korito vlastne, je takto korito a stáči sa trošku ďalej. Ale začínajú tu znova raz pekné trávy, už aj tu na tomto spodnom úseku. A vidno, že aj voda sa krásne vyčistila. Od posledných, pred včerom to bolo úplne zakalené, úplne kakao. Takže krásne sa čistí voda a to je väčšinou taký pieskový sediment, čiže to rýchlo padne dole. Ale toto mám veľmi rád, že proste tie trávy sa už dostávajú aj do váhu znova. Toto vyzerá, že sú lekná už. Teraz zatopené, lebo ešte je trošičku väčší stav, jak bol pred pár dňami, ale jak na hornom úseku není problém s trávami alebo nad Kráľov a s týmito rastlinami, tak tu dole bol obrovský problém, tu proste to bola mŕtva voda posledné roky, žiadne trávy, nič a vidno, že opäť sa tu trávy vracajú, akože oni boli, ale bolo ich pomenej. A toto proste ja mám rád, proste, keď tu vidím, že tá rieka sa vysporiadáva s tou manipuláciou tej Kráľovej, s tými obrovskými výkyvmi, že je normálne klasika a denne, že to vystúpa
no není výnimka, že to vystupne a padne meter hore dole. A skôr to býva tak okolo 50-60 cm denne to padá a klesá, ale aj tak to je obrovská a tie rastliny proste sa utrhnú a vedia sa tam zakoreniť. Oni začínajú vždycky z tej pliče a potom postupne sa prerastajú nižšie. A ja som veľmi rád, že ja trošku tu popozerám miesta a tu akože to vyzerá veľmi dobre. Proste, lebo tie ryby pri tých trávach proste chodia. Takže zatiaľ tu nič nevidím, ale mňa ešte čaká dlhé preplavovanie až tam niekde ďaleko. Ja si trošku pokochám a potom to zapnem, keď uvidím niečo zaujímavé. Našiel som ďalšie pekné miesta, dve, ale tomuto jednému, kde som teraz, by som sa chcel trošku povenovať. Sice v tomto mieste narastú tie trávy, ale mám tu také tie moje obľúbené schody. Ja vám ich ukážem, ale ukážem ich trošku také pličie vode, aby ste to videli, si to vedeli predstaviť, že ak to funguje, ak to vyzerá, že aké miesta mám rád. Takže ide to z veľké pličiny, postupne sa tá voda zvažuje a zhlbšuje. A vlastne ona sa zhlbšuje na tom princípe, že máte takéto schody. Tu vidíte, máte tmavšie, to vystúpa o 30-40 cm, je to do pličieho a tam znova úplne ostrá hrana hore a zas o nejakých 30-40 cm a znova to je v jednej takej lavici. A tých lavíc tu máte takto, že tu ide jedna schod, druhá, tu je taká nevýraznejšia, ale je tam asi takých 6-7 lavíc tu na tom úseku. A tu by som si chcel zakrmiť. A vlastne samozrejme nie do tejto plítky, ale do tej hlbšej vody dávam tie bojle rovno za tú lavicu, za ten schod dole. A vlastne tú gulu neodplaví, ona sa tam takto točí, tá gula krúti, ako samozrejme niektoré prepadnú a točia sa potom na druhej hrane. Táto ešte raz opakujem, nie je taká výrazná, ale vlastne tam ten bojl zostane zachytený. Vlastne za tým. A tým pádom viem zakrmiť, predkrmiť a keď dosť sa zdvihne prietok, tak mi tam tá gula ostane. Ukážem vám to názorne. Hodím tam nejaké gule. A vlastne v hĺbšej vode, kde sú tie lavice okolo 60-70 cm, niekde 80, tie hrany, tak tam fakt, keď to tam vie človek na presnú hodiť, aby samozrejme trošku hore prúdom to tam musí pokladať a dúfať to, že sa to tam udrží, tak vlastne to funguje na tom princípe, že mi tam pekne tá gulička ostane. Ja si takto naberiem pár guličiek. A vlastne dáme ich takto vlastne. A keď ich hodím hore, tak ona sa zgúla, ale pekne tam drží teraz. A vlastne takto to hodím za tú hranu. A neviem, či to vidno teraz. Posuniem. A oni tie guličky, neviem, či to pekne takto držia za tou hranou. A to je tá hrana taká nevýrazná, takých do 30 cm, ale niekde viacej, ale v tej hlbšej vode je tá hrana oveľa výraznejšia a pekne mi to tam drží. Takže mám to teraz na sonáre. A na druhej strane vlastne tuto je korito, tam je fakt silný tok. Tu na to prúdi okolo 2 km, 2,5 za hodinu. Tam v tom okolo nejakých 5,5, čiže raz také a to není pustená voda. To je voda akože v pohode. Na tom sa presadne na druhú stranu, alebo jak sa dá na nás takto. A idem vám to ukázať. Vlastne som dosť ďaleko od kraja, furt pol metra, sme ešte na tej plíčine, 7. Teraz si vlastne ukážeme, trošku pridám tie hrany, máme rýchlejšie za sebou. Takto vidíte na tom sajde, tie hrany, ak sa to zvažuje, tak z 0,8 padne na 1,1, taký schod, že za ten schod nakrmím, tak tu ide tok vody. Tu nakrmím a pekne vám drží. Vidíte na side skene, jasne ak to je, 1,1, znova 1,4, 30 cm schod, vás krásne vidie na sajde. Na tej pravej strane vlastne sa už taký nevýrazný ten schod, čiže pri kraji raz bude výraznejší. A nejdem furt pozdĺž brehu, nejdem do koryta viacej. A
Teraz vidno aj to nejaké 1.4, 1.5, zase také menšie tie schodíky. Na tom sa ide. Sem tam to niekedy vystúpa aj trošku vyššie a potom to padne. Na 1.4, 1.8, čiže 40 cm schod. Tu zase by sa nakrmil, voda tečie tak a ten boilie sa tam udrží vlastne. Raz máme 1.6, bolo 1.8, taký menší schod a ono to ešte padne. Také piesočné duny sú to vlastne, to som nazval. Tá vystúpa hore, veľmi dobré miesto, čo to môže byť. Také údolí. A to údolie sa vlastne ťaha smerom do koryta a tam sa vlastne stráca. V koryte sa pekne stratí a vlastne ten búlis pekne ten búlis sa môže vlastne dostávať aj samovolne trošku viac do koryta a môžete si takú cestičku do tej pličej vody vyguličkovať, podložiť. Bola nejaká ryba, alebo niečo vyzerá tak nejaký strom bordel, ale tá na side pekne vidno. A svieti slnko, že to bolo niečo. Aj tuto už sme ďalej odtiaľ, nejakých 10 metrov, takže niečo tu je, nejaké malé rybky. A vlastne teraz sme na tom hrane koryta. Teraz už tu sa to potom zvažuje úplne do koryta, takže zase tá hrana môže byť tiež funkčná. Nejaká biela ryba tam je, menšia. Ale presne za takýmito pličinami, za takými pličnými časťami na váhu je dobre chytať za nimi vlastne potom tej hlbokej, dole prúdom. Dosť to funguje. A napríklad dneska videl som ešte jedného kaprika, keď som netočil takú desinku. Videl som jak ryby aj riu, nevidel som na sonára, videl som jak tam bublinkujú. A vlastne je tu čistý štrk. A tu vlastne blato nebublinkuje, nie je tu blato, je to v štrku. Takže som si bol istý, že tam ešte aj nejaká ryba bola, okrem tej, ktorú som videl. Takže vydám sa sem, zakrmím tu, uvidíme, že kedy to dám. Že by som dal lájať dneska, ale ešte mám doma robotu, ale robím tu nejakých pár hrstí a možno zajtra to tak našlo, že som prídem zajtra večer na noc, alebo tak neskôršie, že dojdem tak už začiatkom noci, o 11. o 12. o polnoci, že by som to vyviezol a tak by som počkal do rána. Uvidíme tu na to aj dosť teče v tej pličine, viac jak na miestach, kde chodím. Takže budem zvedavý, že či tu vlastne ako to bude vyzerať, keď bude ten silný tok okolo tej 4. hodiny, okolo tej 2., 1., 2. a 4. keď to je najsilnejšie, uvidíme, že čo sa tu stane. Ale hovorím, budem chytať za pličinou, čiže mi to trošku je brzdí tá pličina, ale ona tá voda to odbije tú pličinu. Takže uvidím, vyzerá to tu chytateľné, aj dobre na tie kapre, takže to trošku nakrmím a uvidíme, čo to povie, čo to spraví. Tak idem si nájsť ešte nejaké dve miestečka, aspoň tak 50-60 metrov od seba, presne nejak sú tie schody, nájdeme nejaké najvýraznejšie, tam nahážem nejakú gule, teče z hrsti na obidve miesta a uvidím bodaj dnes, ale dnes neviem, či to stihnem, asi nie. Takže asi až zajtra vybehnem. Tu na trošku to mám hore prúdom naspäť ku autu, takže trošku je cesta do autu bude trvať dlhšie. Predtým som sa splával, som chodil hore prúdom chytať, tu som sa pekne splavil, takže dnes tu musím rátať, že cesta k autu bude trvať dlhšie. Tak idem nájsť miestečka, idem sa tam zakrmiť a ohlasím sa ešte. 18, 16, 18, 17. Vám to stiahnem do koryta, aby ste vedeli, koľko v koryte tu máme. Hĺbku. Pardon za cigarky vo videu, čo sa to nestane. Mám pitie, tak musím fajčiť. Vláda 2,7, 2,8, 2,9. Takže idem to hodiť do kličiny, to pôjde lepšie ten motor. A nie ku autu, takže
Dajme tomu 17 som vyrážal, no a uvidíme, koľko bude cesta trvá, koľko bude trvať cesta, koľko bude trvať cesta k autu. Ani nejdem korytom a je to fakt pomalé, ty kokso. A koľko vedem, 4,2 km za hodinu, zase môžeme stočiť na protilahlý breh. Bude voda pomalšie, ale zajtra, alebo teda zajtra, keď poviem ráno a pustí vodu, tak to bude hĺbu. Ale vidím, že mi tu pláva nejaký odkaz vo fľaši. No, nejaké maďarské vínko. Krajina pôvodu Maďarsko. Nevadí, zoberieme. Vyhodíme v aute. Vyhodíme do smetáku. Bez odkazu. Myslím, že tam bude aspoň stovka zrolovaná, nič. Nevadí, ideme sa plaviť ďalej. Tak ja som z cieli. Neuveriteľných 19 minút to trvalo, tá cesta. Takže to nie je až také hrozné. Som bol prázdny, takže môžem čakať, že tak keď bude naložený, tak 25 minút. Takže uvidíme. Takže to idem rýchlo pristaviť auto a hodiť to dovnútra. Tie veci. Veci naložené. Som na streche a idem domov teda. A uvidíme, no dneska to nedám. Chcem mám niečo dobré. Ide na jedenie, niečo uvariť. Takže pravdepodobne to dám až zajtra. Tak. Dúfam, že sa vám páčilo toto, že ste sa dozvedeli nejaké veci, no a určite sa uvidíme onedlho pri videu, tak sa majte a všetkým, ktorí budú pri vode, ako vždy, držím palce. Čaute.